krásnu atmosféru zimy, tak si ju vychutnáme, máme fašiadové obdobie, takže to nám prispieje k radosti. Tu pod misijným krížom a mnohí dobrovoľníci už od Božieho rána dneska pracovali, aby to pripravili, takže máme tam občerstvenie šakovakého druhu. Tak nech sa páči, pokiaľ môžete odložiť nedelný obed, tak urobte tak, aby sme čím viacerí, najlepšie všetci zostali tu. Každému sa určite niečo ujde, za chvíľu bude torta rozkrájaná na malé kúsky. Takže, skrátka, pozývam vás aj z Martinovej, tu máme takisto hosti, tak nech sa páči chvíľu postať. Keďže vám je zima, tak ste správne disponovaní, aby sme tú zimu nejako vyriešili. A prežili tak pár minút spolu. Takže ďakujem vám všetkým ešte raz a odídeme s prijatým požehnaním. Pán s vami. Nech vás všemohúci a dobrotivý Boh požehná a nech vám dá pravú múdrosť, ktorá vedie k spáse. Nech vás nepresadne živí náukou viery a nech vám dá silu vytrvať v príkladnom kresťanskom živote. Amen. Nech usmerňuje k sebe vaše kroky a nech vás zachová v pokoji a láske. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Postupujte ďalej k tomu vínku. Poďte, nech sa páči, každý si brať každému vínku. A ešte tá torta sa nakrája, ja si sa gratulovala. Nech sa páči, poďte, pátajte. To je ono. Samoobsluha, zábavy, cestakové, zlatkové. Torta. Toto. Saj poponúka. Švédske stoly. Stoli zo Švédska, z Ikei. Kričia, že švédsky, tak veľké čo? Preč? Nedá si všetko stúdiť, tak ja som tak. To je jedno. To sú malé poháre. Nie, my máme mierku.